Obyvatelia sídliska si hoď Hlohovci sa tento rok dočkali začiatku revitalizácie vnútrobloku. Na realizácii sa sami podieľali formou nápadov či pripomienok v rámci participatívneho plánovania verejných priestorov. I vďaka vlastnej iniciatíve bude územie, v ktorom žijú a trávia voľný čas, lepšie využité. Predmetom revitalizácie vnútrobloku Siehoď je úprava spevnených ploch, sadové úpravy, doplnenie mobiliáru, doplnenie verejného osvetlenia. Taktiež je súčasťou vybudovanie fontánky na pitie, ktorá si vyžiadala vybudovanie vodovodnej prípojky samostatnej. Terénne úpravy budú minimálne, trasovanie chodníkov bude vychádzať zo súčasného stavu. Dá sa povedať, že tie hlavné trasy v lokalite budú z betónového povrchu. Nejaké doplnkové trasovanie, kde boli vychodené skrátky, budú z mlatového povrchu, aby sa zachoval nejaký prírodnejší charakter. Investíciu, ktorá vyšla z participatívnych procesov, odsúhlasili poslanci mestského zastupiteľstva v máji minulého roka. Celkový náklad investícií je cez 81 000 a všetko sú to vlastné prostriedky mesta. Celková revitalizácia sa vyznačuje modernou architektúrou, ktorej základnou črtou je prepojenie organických a geometrických tvarov. Súčasťou úprav bude i využívanie dažďovej vody pre akumuláciu vlahy okolo zelene, tzv. Dažďový záhon. Stavebné práce sú v plnom prúde a ukončené majú byť koncom júla tohto roka. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia.